Oproti tomu Betlehem je celý situovaný, takže aby ste všetci dobre videli, kľudne sa môžete... Raz, dva, tri. Raz, dva, tri, štyri, päť. Dobre, tak ja už asi pomaličky začnem, ak môžem. Dúfam, že už máme vo vnútri všetkých. Tak teda, milé dámy a páni a predovšetkým milé deti, dovolte mi privítať vás dnes tu na rančišti Lucer. Stretávame sa tu už 3. adventnú nedeľu, aby sme vám priniesli čaro Vianoc. Dnes bude naše vystúpenie špeciálne. Chceme vám porozprávať príbeh o tom, ako sa narodil Ježiško. V našom dnešnom predstavení sa navyše stretnú viaceré generácie rančovníkov a predstavia sa vám aj dve ľudsky, bývalá aj súčasná majiteľka ranča. Máte sa teda na čo tešiť. Po skončení vystúpenia sa deti budú môcť povoziť na koníkoch a pohľadkať si zvieratka, ktoré dnes budú vystupovať. Ešte než začneme, dúfam, že ste si všetci skočili na punč. Budete si môcť punč dať aj po predstavení, aby vám nebola zima, a potom sa ponúknete koláčikom. Všetko, čo tu dnes môžete zažiť a ochutnať, je samozrejme zadarmo, preto budeme radi, ak nám venujete dobrovoľný príspevok do našej pokladničky. Ak by ste si možno aj pod stromček chceli odniesť rančové tričko, je tam pri punči, opýtajte sa pri vianočnom punči, radi vám ukážu, aké máme trička. Ak sme tu už teda všetci, myslím, že môžeme začať. Aký bol deň, keď sa narodil Ježiško? Čo všetko sa vtedy stalo? Sledujte tiško a pozorne, práve začíname. V nebi bol v tento deň veľký rozruch. Všetci vedeli, že sa niečo chystá. Anjeli boli nepokojní a tak dvaja z nich zleteli na zem, aby sa presvedčili, že bude dnes všetko v poriadku. Je to celkom blízko, nastal k nebu tvár, vločky hladkajú ťa, už ich nie je pár. V nebi niekto ráta s mienkou margaret, ľúbi či neľúbi a sneží to na svet. Zimný aniel krídla na mesto ukladá.
ten deň boli Jozef a Mária na ceste do mestečka Betlehem. Všade bolo veľmi veľa ľudí, pretože každý musel prísť na veľké sčítanie obyvateľov. Jozefa s Máriou nechcel nikto prichýliť. Márne sa pýtali na ubytovanie. Keď už si začínali zúfať, zľutoval sa nad nimi jeden hostinský a dovolil im prespať v jeho stajni. Tu sa napokon v noci narodilo bábätko, ktorému dali meno Ježiš. Uložili ho do krmitka pre zvieratka, ktorému sa hovorí jasličky. V tom čase sa na ďalekom východe trom mudrcom zjavila jasná žiarivá hviezda. Táto hviezdička putovala nočnou oblohou až k Betlému. Na nebi svieti posolstvo má, kto si ju všimne, ten ho spozná. Ďakujú hviezdy a na ňou mávajú, pozri sa lepšie, stále je tam. Hviezdička malá svieti nám, ak pozrieš sa lepšie. Hviezdička putovala nočnou oblohou, až napokon zastala nad miestom, kde sa narodilo dieťatko. A odtiaľ svietila jasne do ďaleka. Na bábätko sa prišiel pozrieť a ochrániť ho aj jeden z anielov. Nedaleko mestečka Betlehem strážili pastieri svoje stáda. Odrazu sa pred nimi zjavil anjel a uvideli silno žiariť hviezdu. Ponáhľali sa teda do mesta a podľa jasného svetla našli Jozefa s Máriou aj s ich malým Ježiškom. Pastieri priviedli aj kozičku, ovečku a somárika, ktorí potom svojím dýchom zohrievali malého Ježiška v studenej stajničke. Má tajný plán, studnicou, v ktorej
Za svetlom žiarivej hviezdy putovali až z ďalekého východu aj traja králi. Gašpar, Melichár a Baltazár. Niesli Ježiškovi vzácne dary, kadidlo, mirhu a zlato. Za týmto zázrakom zrodenia cestovali dlho a na cestou ich viedla betlehemská hviezda. Betlehemská hviezda silno žiarila nad jasličkami, v ktorých spalo Jezuliatko. Traja králi po dlhom putovaní prišli až k stajničke, v ktorej prebývali Jozef, Mária a ich bábätko. Každý z kráľov sa prišiel Ježiškovi pokloniť a odovzdal mu pokladnicu so svojím darom. Král Gašpar priniesol drahé kadidlo. Král Melichár vzácnu mirhu. A král Baltazár drahocenné zlato. A tak vznikol Vianočný Betlehem, ako ho poznáme aj my dnes. Vianočné svetielka nám stále pripomínajú žiarivú hviezdu, ktorá všetkým ukázala cestu. Na vianočných stromčekoch máme aspoň jedného anielika, aby nás ochraňoval ako ten, ktorý ochraňoval Ježiška. A preto, že Ježiška pri jeho narodení zahrnuli láskou a pomocou, teraz Ježiško nosí darčeky všetkým dobrým deťom. Toto bol vianočný príbeh v podaní členov a koní z Ranča 4C. Dnes pre vás vystupovali Vladko a Kika ako Jozef a Mária, Nínka a Lucka na koníkoch Lavli a Angelika ako anieli, Katka na koníkovi Romana bola dnes betlehemskou hviezdou, anielom ochrancom bola dnes Nínka s koníkom Lavli, našimi troma kráľmi boli Jakub, Lucka a Viki, na koníkoch Vulkán, Pandík a Mukar. Už a na záver pastiermi dnes boli Alžbetka, Veronika a Lívia. A samozrejme kozička, ovečka a náš somálik koník. Aby sme sa nezabudli poďakovať všetkým, ozvučenie aj na dnešnom vystúpení, tak ako vždy, zabezpečil Alan Mikušek, za čo mu zo srdca ďakujeme.
pekne, že ste tu boli dnes večer s nami. Bolo nám potešením vám predviesť tento krásny príbeh. Deti sa teraz